Takže ja vás vítam u ďalšieho partu Sri Mafia, dámy a páni. My, ja si myslím, že sa rovno môžeme vrhnúť do našich dobrodružstiev, Toma Angela. A prosím, môžeme ísť na to. Skončili sme tuto, jak sme skončili na ulici, pretože nás, proste sme zostali bezdomovcami, ale nerobím si srandu. Máme za úlohu nájsť Franka a zistiť, odkiaľ sú účetné knihy, potom sa máme zbaviť. No. No. A my teda môžeme ísť. Ja ale počkať, ja si trošku takto nejak ešte spravím tu. Dobre, takto je to lepšie. No, vonku je parádna búrečka, dámy a páni. Mám na mysli v realite, pretože proste veľmi hrmí. Takže toto bude fajnový let's playík. No, a my môžeme ísť... Áno, my musíme vlastne teraz musíme ísť do ulic a musíme sa spýtať tých dvoch bachroňov, dementov, ktorí tu postávajú v meste. Sa ich musíme ísť proste spýtať, že one, že kde sa ukrýva ten starec Frank. No, proste to máme zistiť a potom ho aj zabiť. No, to ideme do Chinatownu. A toto bude Bachroň Beef, ktorý, jak môžete už za chvíľu vidieť, tak nedodržiava zdravý, oný ten stravovací režim, pretože je to úplný dement a asi sa nevie ani o seba postarať. Čau ty, tlusťochu, v baretke. Promiň Tome, o tom ja nic nevím. Ale vieš veľmi dobre. Vieš. Ty vieš. No, takže oni, Bachroň Beef nám to nechce povedať. Lebo nemá ani dostatočne vyvinutý mozog. To jedlo mu tak oné spacifikovalo mozog, že už ani nevie rozprávať. Ten idiot tupý. No. My samozrejme ideme oné. Jo, vlastne, ono nám to nenapíše presne. My musíme ísť za tým, jak sa volá, Tony, áno, malý Tony, a spravíme si z neho tonik. Pretože ak nám zase on nepovie, oné, proste, on nám totiž to ani nepovie, že kde je oný, kde je ten Frank, zastaralý. No, ja na vás nebudem kašľať, chlapci, ja nechcem oné failiť celú misiu od znova. Ja som pred chvíľou mal obeď, dámy a páni, takže proste je to úplne fajnovo. Pane řidiči, spáchal ste přestupek. Áno, spáchal ste přestupek, oné... Promiňte, pane. To... Dobře, pane, tady sú peníze. Doufám, že už se to nebude opakovať. Si tlstý ako potkám pod hrobom, tak radšej schudni a potom oné, potom hovor, že oné, že som pokutovaný. No, my to nebudeme riešiť, my ideme ďalej spokojne. Ja som veľmi rád, že môžeme natáčať znovu túto partitúru, v ktorej bude extrémna zábava, predpokladám, pretože tá misia bude na... No, ja zrýchlim a nebudem zbabelec, prosím, ja pôjdem rýchlo a budem sa snažiť tú misiu spraviť čo najrychlejšie. Nech to nie je oné, že hodina, ale nech sa to zmesí do pol hodiny a nech za tú pol hodinu stihneme spraviť ešte nejakú inú misiu, nech to nie je iba na jeden part, jedna misia. Pretože to by bolo potom zle a boli by sme v časovom mínuse, čo sa týka tohto let's playa. Ale ono aj tak, ono by to aj tak moc nevadilo, však to je pohodička najväčšia. Tuto semafory blikajú. Na červeno, mne červeno nevadí vôbec, takže cez to prejdeme. Stát, polície. Kámo, ako? Ja aj tam mám ísť, aha, bože, čo ma to ako napadlo, že tu mám ísť? Neblíkaj na mňa, prosím ťa. Lebo vylezem z toho auta a to potom nechci vidieť. No. To je nejaké... Psísko, tlsté, ktoré ani nevie poriadne chodiť. Ešte ani uši nemá. Ty rebel, ty si ho dal na operáciu, čo? Zdravím ťa, Tony. Pán Salieri by potreboval vedieť, kde podove drží jeho konciliériu Franka. A tlustej by vžíkal. Mňa nezaujíma, čo tlustej by vžíkal.
Archanta, ktorý vo Frankove a Polnice... Nepoznáš nikoho, prosím ťa, Bože. Áno. No lebo ty si úplne normálny. Plešatý. Áno, máš to u mne. Za toto si spravím z teba tonik. Keďže si ten malej Tony. Freeway cola. For the win. No. Toto psisko. Aj nevie, čo tu... Čo tu one, čo tu vlastne robí. Je úplne zmetené. Kde je? Nejak zmizol, sa teleportoval alebo čo? A on tu leží na zemi, aha. Nevadí, no. No, my ideme, kam to ideme? Aha, no tak to mi dosť povedal. Ja, my ideme za tým oným, za tým dementom Joe'om. Neviem, či to je Barbaro, alebo či to je nejaký oný, nejaký opilec, ktorý sa trmáca len tak po uliciach, ale proste ideme za nejakým Joe'om. A zistíme od neho, kde sú tie, vole. Kde je Frank. Potom pôjdeme za Frankom, stane sa taká ona, že akože budeme prenasledovať autíčko. Dojdeme na letisko. A tam zistíme od Franka, kde sú účetné knihy. Samozrejme, že my Franka nezabijeme. Pretože Tom je veľmi milosrdný. A proste mu sa nechce nikoho zabíjať. Škoda, že tie misie nie sú spravené v Mafii tak, že si môžete z dvoch možností vybrať, napríklad u toho Franka, že či ho zabijete, alebo či ho necháte žiť. Lebo ja by som si zaručenie vybral, že ho zabijem, pretože ja by som chcel byť dobrý mafián v tejto hre a chcem, aby sa dej vyvíjal dobrou cestou. Tak ja by som ho zabil asi. No. Uhni! Klobúku! Ešte máš oné, ty vole. Ešte máš poblvané oné, nohavice. Bol v krčme, opitý. A nevedel, kam ten náklad vyložiť, tak sa dal do nohavic. No, najdi Franka a získaj od neho účetní knihy. Tak to viem, čo mám spraviť, kámo. Čaute. Nazdar. No ja mu rovno napálim. Ani hovno, ja sem pít. Do hajzlu! Co to má kurva znamenat? No? Poslouchám. Poslouchám. No hovor už, tlstěchu. Zatím ho drželi v takovým baráku naproti tenisovým kurtům v Oakley. Měl by si zmáknout, protože asi poletí už dneska. To je všechno, co vím. Teď už mě nech bejt, ty všiváku. No, ďakujem ti za informáciu. Příště by to ale chtělo trošku víc vstřícnosti. Ano, ja ti ďakujem. Chcel som hneď vymamiť informácie, pretože potom, no ne, ono sa to vlastne odvinie, takže vlastne akože on nám to nebude chcieť povedať a až potom, keby sme ho zbili, tak by nám to povedal. Takto sme to spravili hneď, nech si ušetríme sekundy, nebodaj aj minúty, lebo nahrávame 8,5 minúty a obávam sa, že do hodiny by sme túto misiu mohli stihnúť ako jedinú. Ak nie, iba 3 štvrťku z nej. Takže my si trošku ponáhľame, nech to stihneme všetko. Lebo ja by som rád spravil, ja by som bol veľmi rád, keby sme stihli aspoň 2 misie v tomto párte. Lebo i keď no... Neviem, aj tak celkom pochybujem, lebo... Tá ďalšia misia, tá je síce krátka, ale... Celkom akoby to hardcore, takže ono to... Ono, budem nad tým rageovať, failil by som to a proste by sme to možno aj do tej hodiny nestihli. Preto si chcem pohnúť s touto misiou, pretože už nahrávame 9,5 minúty a proste ja sa bojím, že do pol hodiny nič nestihneme. Tá do pol hodiny. Do hodiny. A bol by som fakt nerad, keby to ostalo iba u jednej misie. Keď to by som asi hneď točil ďalší part, ale tak neviem. Ne, ty vole, tam ne, ty vole, ja chcem ísť zozadu, chápeš? Čo si povedal? Ty vole, v šedom obleku chodí,
jak mola. Ešte mne ide nadávať. To uhádol. Tuto oné shrebení, oné dôchodcovia tu chodia. Tuto policajt. No. Tohle bude vona. Tohle, no tak ty vole, to je... Pražáci dabovali toto. A zas zahromelo. Neviem, či ste to počuli alebo ne, ale pochybujem. No, preskakujeme. Tak tohle bylo vo Fous. Fakt se vo Franka boje, když ho vozej vo pancéřové. No ty vole, pohni si, však oné... Se uvidíme, kam mají namířeno. Kým vyštartuješ, tak oné, tak ešte stihnem dvakrát ísť na záchod a dvakrát sa napiť. No jasne, ty vole, nepískaj, ty vole, napískanie sú futbalové ihriska, nie mesto. Tak choď robiť rozhodcu. Do hokeja, alebo čo ja viem čo. No policajti nás naháňajú, dámy a páni. Nás to ale nezaujíma. My môžeme akorát tak povedať, že one. Že choďte one do prdele. Uhni. Keď idem ja, tak sa po chodníku nechodí. No. Ty one, prosím ťa, uhni. Zdržuješ iba. Ty o tento keď dá teraz drift, tak mňa porazí, ale nehorázne úplne, ako vieš čo. Chyťte ho. No tento debil, oné, narazil do lampy. Sa opil, je opitý. Nevie jazdiť, sa tu heglá po celej onej, po celej ceste. No jasné, ďalší policajt, bože, vy ste múdri, jak... Jak one, jak... Detko, ktorý one. Ktorý už má 98 roku. Ty vole. No jasne, naháňajte si ma teraz všetci, teraz one, všetky auta príďte a one. Jasné. No zahráme sa trošku na kabru 11, ja si to ešte trošku dám tú lampu, nech ma aspoň trošku vidieť. No lebo sa mi zdá, že to je trošku tmavej, keď ono to môže byť tými okuliármi, že sa mi to zdá. No nevadí. Hlavné je, že... No jasné, narazili do svojich, muzrelanti. Teraz by chceli na mňa frajeriť so svojimi onými kraksňami. Že akože my sme najväčší bossovia, my sa zahráme na kobru 11 a teraz akože ma budú naháňať. Uhádli. 12 minút, no už 13 vlastne sa dá tak povedať, uhni! 13 minút, dámy a páni, ja sa velice bojím, že toto mi sú vôbec akabione, že to bude trvať nejakých 40 minút toto. No, tak, a dostali sme sa na letisko. Jo, misia sa načítava. 13 minút. To je taký čas, že sa celkom bojím, že či to stihneme. Jo, dobre, nahráva to, ty vole. Ja som cez tie okuliare, som si myslel, že to nenahráva ten zvuk. No, tu nám hrajú fajnové muziky už. Už one, už dobrá nálada nastupuje. Tento nás tu chce zraziť, ale sa mu to nepodarilo. Policajtovi. No, upilovaná brokovnica. A kde mám pištol, ako? Ja som si nezobral pištol, vážne. Ty vole, nelaguj. Ty vole, strel už. Ber tu pištol. Bože, a teraz lagy jak one. Strieľaj. Uhni. Som tu ja, ne? Hej, ale to je na nič toto, ako vážne proste. Ty vole! Hej! More, ale ako to čo malo byť, ako ja som fakt nemal pištol, hej? Ticho buď. Prohľadať. Oni nemajú náboje určite už ani. No, lebo ja ani tiež už nič nemám.
To je pištolka. Pilovaná. Toto si prebijem. Akože 6 nábojov. Prosím, nech mňa žiť. To fakt, hej, ako, what? Nech mňa veď, prosím, ne, ten parchant nás všechny zabíja. Ticho buď. Nikoho nezaujímaš. Ty vole, ale ja fakt, ako ja som... Vážne? Ne, prosím, smiluj sa, nezabíjej mňa. Dajme pani, ja si dám čitík. Ja proste, ja som síce na začiatku tohto retro let's playa proste celkového som povedal, že cheaty ja nebudem používať poprvýkrát. Ale poprvé nemá to zmysel, pretože proste nemám čas na to byť férový. Chcem proste to mať rýchlo dokončené. A po druhé čo? Po druhé, už sme si aj tak párkrát čitíky zadali, takže už by to aj tak nemalo zmysel. My nasadneme do auta. Tak, ja vám ďakujem pekne. No. Počkej, my si nadsúvame. Tak, ty vole, Fast and Furious. Bratislava reprezent. A ja som ho nezrazil. Múdry som, fakt ono. Ne, to je Frank, ty vole. Už by som ho bol zrazil. Tak, driftik, to som teraz chcel. Tak, ty mi daj pokoj, prosím ťa. No. My to tu prejdeme. No tak to tu no, nebudem si ho všímať, ale on aj tak si nás nevšíma, takže mne to môže byť jedno. No, poďte sem. No tak sa to máme rýchlo, pretože... Tak si ukáž, ako to umíš bez bochačky. No, bez bochačky to umím. Ja mám auto, vieš. No. To by sme mali. Takže. Jo, Thompson. No, žiadne náboje do ňa. Dobre. A ja mám len 30 životov, dámy a páni, tak počkaj, ešte pôjdem do toho, ty vole, jak je to letisko, a ja si ešte zoberiem to, vole. Ja si trošku dám takto, no nech to je v pohode. Ešte si pôjdem pre životiky, pretože 30 životov je málo a tam ešte budú nejaký dvaja, traja mafoši. Tak ja to nebudem riskovať, ako vieš čo. Nahrávame 18 minút. Čo žije, celkom nadejné. Ale ináč v tejto misii má vo zvyku mafia padnúť na konci tejto misie, takže dúfam, že sa tak nestane. O, 100 životov, dobre. Toto som chcel. A ja začínam mať za chvíľu vyschnuté v ústach, pretože už oné, už... Oné, keď sa mi ako oné, detko, ktorý rozpráva príbehy vnúčikom. No proste ono, chápete. No. To sú nejaké bedne, v ktorých prevážajú asi nejakých krokodílov alebo čo. A tam je ešte sniper, no to by som už zabudol. Tak. A nemel. Ja si ešte zoberiem túto Tomiáša, ktorý mu tu vypadol. Ty vole, ale počkať. Ty vole!
Ty vole. Počkaj, neprebíjaj. Tak. Fú, ani jeden život mi neubral, tak to som dobrý pánis. Najväčší. 20 minút, no tak toto do pol hodiny nestihneme, ale do tých 40 minút by sme to aspoň dať mohli. Takže dáme si nový cieľ, 40 minút. Ne, ty si robíš... Počkej, zastrenujem. Ja nechcem zastreliť toho Franka. Nechoď za ňa, prosím. Tak. Ja ti ďakujem úctivo. Niečo mi došlo na tablet. No. Preskočíme, mňa to nezaujíma. Proste, oné. Frank prehovoril Toma, že akože oné, že má nájsť rodinu. Ty vole, vlastne, ja som na nich úplne zabudol. Som to úplne do neho nasprejoval, jak najväčší panis. A ešte k tomu mi ani jeden health neubrali. A počkej, ja si pozriem ten kotiaž. Ja si ho prebijem. Upilovanú brokovnicu môžu vyhodiť. A Thompsona si vezmem. No. Vy ste Frankova žena. Vy ste náš prišiel zachrániť. Kde je Frank? Ja som vás neprišiel zachrániť. Ja som vám len prišiel oznámiť, že Frank je tu. No. Tak nemiel, dobre? Bože. No, Frankis. Pôjdeš so mňou. A opováš sa robiť hovadiny. Sú v pořádku, Franku. Poď sa mnou. Lebo ti zoberiem tie tvoje brýle a hodím ich do koša. No. Ježiš, už mu daj dole tie puta, bože, že si pomaly, jak oné. No, on už nežije, sa mi zdalo, že žil. No, my ideme, oné, k Frankovej žene. My máme peste, hej, ako my nemáme, oné, nevadí. Počkej. Dobre, tam sa mám pri sebe, som sa zlakol. Marč, Franku. No, 23 minút nahrávame. Čo je celkom taký oný, dobrý čas. Že oné, že do 40 minút by sme to mohli určite stihnúť. Ježiš, a nech sa mi to opováži znova seknúť, mňa porazí. Úplne najvác. Dobre, ježiš. Táto kraxňa, ty vole, ani rovno to nedokáže ísť. Juj. No. Výstup, prosím ťa, ďakujem. No. Tu sú lístky. Áno, ďakujem, úctivo. Ja teraz nastúpim do tohto bordového dementa a ideme oné, ideme k Frankovi. A v tam, čo teraz bude následovať scéna, tak vždy sa mi stalo, skoro vždy vlastne, ale tak vždy, no vlastne oné, najčastejšie tam. Že mi proste spadla hra. Takže dúfam, že sa tak teraz nestane. Výstup. Ďakujem. No, Frank. No, a neseklo mi to, tak to je super toto, to je super. No. A my padáme z letiska, nahrávame 24 a 3 štvrte minúty. Čo je celkom dobrý čas na túto misiu, takže možno, že si stihneme dať ešte aj ďalšiu. Keď no určite, ale tak proste chápeme sa.
Prosím ťa, zatoč tam. So tvojou... Aha, dobre, ja musím aj tak vystúpiť. Nevadí. No, my si vystúpime... Počkaj, ale to svetlo to vám asi prekáže, čo? No, tak to som teda trošku hore. No. Nedelejte to, mám deti. Ne, nedelám to, neboj. Zbalte si kufra a vypadnite. Mám vás k tomu prinútiť? No. Ticho. Lebo vám nepredám ani cihlu. No. My zoberieme do chcela sitera nášho. Toto nejaký oný. Tancuje breakdance. A my ideme do mesta, my ideme do mesta, dámy a páni. Nahrávame 25 minút, no vlastne za chvíľu 26. Takže zmestíme sa možno aj do 35 minút nakoniec, že to nebude 40 minút. Možno aj do 30 minút. To sa ešte uvidí. No. Ale hlavne, že stihneme aj dve misie. To je najhlavnejší, dámy a páni. No. No. Tento oný, jak sa to volá, retro, túto retro sériu mám na pláne dotočiť. Do začiatku septembra, proste v septembri už to musí byť ukončené. Pretože proste je to retro let's play a má to byť vlastne prázdninový let's play, takže preto už to chcem mať v septembri dotočené. Preto budem z tejto série dosť aktívny od teraz. A preto budem točiť, akoby oné. Chápeme sa. To sú nejaký polici... Ja som myslel, že som šiel pod 60. Bože. Viete čo? Ja vám na to gašlem. Keď ani nemôžem, čo? No, viete čo? Ja vám zastavím. Lebo ja som myslel, že ideme už do Salieriho baru. A to by som sa ich mohol zbaviť, ale... Tak no. Pane řidiči, spáchal ste přestupek. Budu vás muset pokutu. Áno, dobre, prosím ťa, Bože, už daj pokutu a on už nemel s tvojou čiapkou modrou. Ktorú si kúpil niekde, oné v Zverimexe, alebo kde. Tento tu blíka s tými smerovkami, policajt jeden. Určite 3/4 vodičov chytili infarkty. Alebo epileptické záchvaty minimálne. No, ale nám to nevadí. Vonku je zamračené pekne a my ideme pekne, oné po ceste. Ja si radšej dám omedzovač, pretože ja nechcem byť za zlého. Aj tak predbehnem policajtov, tak to som dobrý boss. No. Tak, a teraz už môžem naplno zrýchliť. No. Bančička, taková malá bančička. Je niekde tu. To je nám taková malá bančička. Ty vole, First National Bank, ty vole. Ja si vystúpim. Oné, zavriem dvere a idem oné do banky. Frank mi nelhal. V bezpečnostní schránce byl kufřík s účetníma knihama. Vyzvednout je nebyl žádný problém. Čo tu trubíš? Jo, on chce ísť parkovať, pán nám chce ísť parkovať. Ne, aby mu došlo, že on, že radšej pôjdem niekde inde. Že tuto tento už dávno parkuje. No a on chce ísť tu parkovať, proste to je najhlavnejšie, že? Jasné, že? No, jasné, pánko, ty vole. Iž najradšej by som ho zastrelil. Vráť sa do Salieriho baru, môžeš navštíviť Lukasa Bertoneho navštívime v špeciálnom videu, kde budem plniť iba misie od Lukasa Bertoneho. Jojo. Aj tak som do toho narazil. No, 29 minút, dámy a páni, do 30 minút to stihneme v pohode, ak nie do 30, tak do nejakých 32 minút, proste do pol hodinky to stihneme v pohode. Som aj nečakal proste, že ono, že tak rýchlo to dáme, som našiel sa rýchlo ubrzdil pred tým policajtom. No. No a vonku to dobre rachotí, tá búrka. Ja si dám oné obmedzovať a ideme. Ideme dole kopcom.
Ten most to mohli fakt spraviť trošku taký plynulejší, že nemuseli to spraviť ako Mount Everest, že rovno taký strmý dolu, ale mohli to spraviť ako normálne v San Francisku, že proste normálne rovný. Lebo tento most fakt, že vôbec nedáva absolútne žiadny význam. No. Áno, dávam pozor, prosím ťa, tak buď ticha. No. To je červená, ako som povedal, mne červená nevadí, ja mám tú farbu rád, takže ja na ňu prejdem. No. 30 a pol minúty, dámy a páni. Stíhame to úplne v pohode. Ja si myslím, že tento part bude celkom vydarený, čo sa týka misií. Tu 11. kapitolu, alebo tú misiu stihneme úplne v pohode, podľa mňa. Takže tak, i keď my sme aj tak už dávno v časovom minuse, pretože teraz toto je 4. part, my už sme dávno mali byť ďalej, ako. Ale však nevadí, no. My už sme mali byť v 13. kapitole teraz. Ale však nevadí. Proste pohodička, klídeček, tabáček, proste ale netreba riešiť nič. Absolútne. 31 minút, no čo som povedal, do 31 minút to stihneme proste do pol hodinky, krásne. Tyle, sme to dobre stihli, ako proste, one. No. Áno, už by hrmieť mohlo prestať, pretože už... One. Návšteva lepší spoločnosti. No takže my ideme na návštevu lepší spoločnosti, tam one. Bla. No, 31 minút, jak vyšitých, ty vole. Tak túto myslu by sme tiež mohli dať. A ak by sme ju stihli do... Všichni mi naštiesti. Ak by sme ju stihli do 40 minút, čo pochybujem, alebo 45 aspoň, tak by sme si mohli dať ďalšiu misiu, čiže to by boli 3 misie v tejto hre. A ja si zoberiem nejaké oné, ty vole. Auti až dajaký. Ahoj, Tome. No. Počkať. Ja ešte musím ísť k Vincenzovi, k tomu onému. K tomu talianskému frňákovi. Kde si? Večer, Vincenzo. Dneska v noci idú na Vincenzo. No, jedu. Začalo pršať, dámy a páni. Potreboval bych nieco na tichou prácičku. What? On je k nemu otočený, one, ty vole. One, bokom. To som myslel prvýkrát, ty vole. Prosím, Mafia. Najbugovatejšia hra, proste. V histórii. No a prší parádne, ako? Grazie, Vincenzo. Gratulujem počasiu. A tu je ešte aj noc, aj vonku už je celkom zamračené na ty vole, ako... Toto bude celkom dobrá časť tohto partu, pretože ja absolútne nič neuvidím, podľa mňa, aj tak si budem pliesť obdobia počasiovej, proste aké je počasie. No tak ty vole, burka for the win. Bože môj. Nevadí, on to prejde. Už by sa mohla načítať oné misia. Vyzvedni Salvatora na rohu stadionu v Hobokenu. Salvator, ty vole, to som niekde v nejakej reklame videl. Myslím, že na nejaké talianské špagety, alebo na čo. No proste, niekde som to videl. No táto misia, ako ste si mali všimnúť, sa odohráva v noci. A je to tajná misia, nečakanie. My musíme ukradnúť dokumenty, ktoré svedčia proti Salierimu. Ja by som tam tie dokumenty nechal by som Salieriho zatknúť, však aj tak už je starý, už aj tak bude tam žiť iba 4 roky v tej base. A tak ináč, som sa dozvedel, mi kámoš povedal, že oné, že nejak 18. apríla, tak nejak v tom období 18. apríla tohto roku, že ten dabér toho Salieriho, že zomrel. Akože ono, proste, že zomrel. No tak proste. Tento Salieri, ktorého tu máme teraz, tak už je taký akoby ono, že už akoby chápete proste. Že už je to iba tak duchovne. Takže ja by som chcel popriať úprimnú sústrasť celej jeho rodine, keď pochybujem, že toto video sledujú, ale proste ono, chápete. No tak. Proste tak, no. To, som sa to proste dozvedel, no.
No ale každopádne, my ideme na tú misiu, ideme si pre Salvatora k Hobokenu. A vyzdvihneme ho tam a pôjdeme s ním niekam, proste do toho, do tej vily. Do tej vily, kde žije ten oný, starý bohatý bachroňák, ten oný prokurátor. No aj tak je to bachroň. Zubatý. No to je policajt, no jasné, kašlem na teba, jasné, lebo ja ti fakt budem zastavovať a zdržovať celé video. To si uhádol. No ale už je teraz jasné, že do 40 minút to nestihneme, pretože už teraz nahrávame 35 minút. A ja som... No cúvaj, bože. Však čo robíš? Máme demokraciu, ne? No. Tak poď. Nastupuj. Zdravím vás, pane. Môžeme vyraziť. Skvělý, tak jedeme. No. Predpokladám, že... Takže ty umíš odevřít všechny sejfy v Americe. Skoro každej, pane. To je jedno, kašlem na nich. No proste, oné... Pane... Čo som chcel vlastne povedať, ani si už nepamätám. U nás doma sa to dedí. I když samozrejme sa... Začalo dobre pršať, teda. Človek sa musí hodne učiť, aby šel s dobou. Niektorí dnešní sejfy už sú docela tvrdý oříšek. Áno. A počkajte, dámy a páni, ja idem trošku zavrieť okna, pretože kvapka dovnútra. No, som späť, dámy a páni. Trošku som musel dať dole rolety. Pretože trošku kvapkalo dovnútra, takže som musel dať dole rolety. Každopádne, no teraz je to taká menšia tma. Počkať. No počkaj. No tak snaď vám nevadí, že teraz ma vidíte v takej tme. No proste oné, ideme k vile. Nahrávame 37 minút. Čo je super čas, pretože ja si myslím, že túto misiu v pohode do hodinky stihneme. Ďalšiu už určite ne, ale túto stihneme. A to je najhlavnejšie na tomto celom. Ticho buď. No. Tento kopec ja tak neznášam. Pretože proste veľmi pomaly do ňoho ideme. Tu je pán policajt. No, teraz už nastupuje trošku nudnejšia časť z tohto partu, pretože už nahrávame pol hodinu. A po pol hodine sa mi už vždy začína pomaly, ale iste míňať slovná zásoba. Takže proste už toho moc nenakomentujem. No, ale budem sa snažiť teraz aspoň tú hru nejako komentovať, proste nech to je aspoň trošku záživné. Sme tady, Salvatore. Vystúp už. No, ďakujem. 39 minút. Paráda. Odomkni to, ne? Dokázal bys odevřít tohle, Salvatore? Môžu to skúsiť, páne. Tak to skús, ne? Bože. Tam čakáš, ono jak na svätého Mája. Nič nerobíš. No, to ono je... Už prosím ťa. Áno, je to pane, super. Už to odamkni, prosím ťa. A ja si dám dole okuliare, dámy a páni. Ja si musím dať dole okuliare, pretože... To je dosť veľká tma v
tejto časti, v tejto misie. Takže proste on, takže budeme teraz bez okuliarov. Takže snaď vám to nevadí. Keď sa budeme vrácať z vily, tak potom si ich dám späť. 40 minút, paráda, do 20 minút to v pohode stihneme. Buď absolútne tiše a ďalej presne to, co ti řekl. Áno. Ty si robíš za mňa srandu, ne? Dámy a páni. Ja som si zabudol zobrať tie zbranie, blbe. Ja som taký blbec, ale nehorázny, úplne proste. Nenávidím proste, ja vždy zabudnem niečo zobrať, proste. Dobre, takže teraz zabijeme ďalších 20 minút tým, že proste sa tu budeme motať v tomto meste. Štve ma to nehorázne proste. Tome, na to by ti mělo stačit, stará... Áno, stará dobrá pálka. Když si někoho praštíš sezadu do hlavy, hned tak se neprobere. A pro jistotu si vem tady ten Colt 1911. Držím ti palce, Tome. Grazie, Vincenzo. Prosím ťa, už to zober. Zober to. Máš to? Máš. Ideme do mesta už. Kriste, pane, na nebesiach. Aj v omerte, proste, zavudol som si pištol zobrať. Proste, moja originalita. Ja už si tie okuliare asi ani dávať nebudem. Pretože by to bolo zbytočné. No, teraz sa tu všetko leskne v tej webkamere, pretože oné, tu je tma samozrejme a oné svetlo mi tu svieti rovno do ksichtu. 42 minút. Ajajaj. Mám tie zbranie? Mám, dobre. Tak potom nefrfli, keď tam zase dojdem a nebudem ich mať. Proste... No, padol by si do mora, ty vole, by si uvidel. Ty vole, mňa z tohto porazí, ale tak nehorázne, nehorázne, úplne nehorázne. Jasné, že žiadne auto teraz. No poď. Poď sem. A nemel. Dobre, ticho. Nastupujem, idem. Proste dám si odteraz takú prioritu. Vždy, keď pôjdem k Vincenzovi a zoberiem si zbraň. Vždy sa kúknem do inventáru, či tie zbranie mám. Lebo vždy, proste už druhýkrát po sebe proste som zabudol na to zobrať si nejaké zbranie. No, a poď rýchlo, ne? Proste ja nechápem. Nepochopím nikdy, nepochopím. Ako to, že nás bez tých zbraní von pustili, ako proste ja neviem. Kriste, pane. No tak ale pridaj, ne? Na čo máš to auto? Ja sa bojím, že toto auto ani do kopca nevíde. Však to je celkom taká ona rachotina, ako chápete. No, proste nemám slov, dámy a páni, proste. Netreba ani komentár k tomu tu zanechávať, proste. Aby ste vedeli, že proste žiaľne. Porazí ma, niekedy ma porazí, dámy a páni. Pridaj na to, bože, však šlapne na ten plyn. Už ma aj nebude štvať, že tu budú policajné auto, ja už spomalovať proste nebudem. Ja už proste chcem spraviť túto misiu bez problémov. Máš tie zbranie ešte furt? Máš, dobre. Som sa bál, že ti vypadli z kapsy, vieš. Dobre, nebudeme vyrageovaní, dámy a páni. Ja sa budem zase trošku snažiť naladiť dobrú náladičku. A budem sa snažiť trošku to znova obohatiť môjim komentárom. No takže my ideme zase pre toho oného talianského blbečka Salvatora. Samozrejme, že 15 FPS nesmie chýbať. Prosím ťa. Čo tam stojíš? Celá táto hra je úplne retardovaná, ale... Zdravím vás, pane. Môžeme úplne byť. Proste, ja to nenávidím. Najviac proste túto hru proste.
To má taká, že tak vyrejdžovať, ale nehrázne. Takže ty umíš odevřít všechny sejfy v Americe. No ne, vieš, je hlupý, bože. Skoro každej, pane. Jak ses to naučil? Pane, už můj děda pracoval v tomhle oboru. U nás doma se to dědí. I když samozřejmě se sejfy měněj a člověk se musí hodně učit, aby šel s dobou. Některý dnešní sejfy už jsou docela tvrdý oříšek. Tak to jsou, hlavně keď jde sa měl taký italianský idiot, jako si ty, že? Aj bože. Parazí ma si to hry niekedy, fakt vážne. 45 minút, no proste 5 minút v predeli. Už sme dávno mohli mať túto misiu za sebou. Ale nie, proste, ja musím zabudnúť zbrane u Vincenza. Proste to by som nebol ja, keby som aspoň v jednom videu niečo nepofailil. Proste to by som nebol ja. Proste vždy, proste niečo sa musí stať, čo nám to úplne všetko dokašle. Snáď ste si zvykli. Proste najprv v omerte, proste si zoberiem iba upilovanú brokovnicu, kolo to tam nechám proste, nechápem prečo. Teraz proste ani jedno si nevezmem, ani tú blbú pištolku, vole. Christe, pane. No 46 minút, no ty vole, zázrak bude, keď vôbec túto misiu stihneme do takto partu. Ak nie, tak spravíme taký núdzový režim, že v ďalšom parte, na začiatku už len proste dokončím v rýchlosti túto misiu, hodím tam nejaký timelapse. A potom budeme normálne pokračovať v ďalšej misii. No. To je ale nejaký nasvietený, som úplne ako chápeš čo. No, neviem, tak... Snáď vám to nebude až tak prekážať. Tak sme tady. Tak sme tady. More. Ešte na konci videa zistím, že mikrofon mi nenahrával. Mňa načisto porazí. Dokázal bys odevřít tohle, Salvatore? Môžu to skúsiť, pane. Áno, tak to skús, prosím ťa, nekecaj okolo toho, prosím ťa. 47,5 minúty. Porazíme. A je to, pane. No, je to, pane. Necuptaj tu, jak oné hus na farme, prosím ťa. Buď absolútne tiež a delej presne to, co ti řekl. No, prosím ťa, už choď. Tak toto bol dobrý, oni, ty vole. Toto bol dobrý, racho, to ste určite počuli, toto, ty vole. Ale som sa zlákol dosť, akože moc. No. O, počkej, uhni. On má kľúč u seba, no, tak. Tak. Tak? Výborne. To sem. Uhni, vole. Poď sem. Prosím. Počkej tady. Tak, za chvíľu sem príde ďalší, ktorý pôjde to svetlo vypnúť. Ja ho zozadu musím zabiť, aby už sa to svetlo znova nezaplo. Kriste, pane. No už sem ide. Aj, ty bol tá búrka, to máš štve teraz, ale najviac. No, poď už. A neprotestuj. No. Ty vole! Idiot proste. Tady niekto umře. Ne. Proste... Mudrlantík, som najväčší. A delej presne to, co ti řekl. Tak budem kašľať na toho týpka, ono by sa ho dalo zabiť, ale samozrejme to by som nemohol hrať ja, že? Takže na neho kašlem. Zabijem takto, zoberem... No jasné, ty vole, už oné. Špesťou by som do neho šiel. Tak,
Tak. Výborne. Uhni, uhni. Pobežíme. Človeče, včera do mňa v hospode vrazil takovej veľkej irčan. Úplne typickej všilák, ako ty dostal. A ja to povídam. Ale kamaráde, co tady na mne sa... Jo, dobre, nevidel nás. Tyjo, to je burka toto. Dokázal bys odevřít tohle? Ale rýchlo otváraj, vole. Môžu to skúsiť, pane. Rýchlo. Nemám čas, 50 minút, vole. Posledných 10 minút. To bude mať cez hodinu tento part. No. No ješ tak... Uhni. Prosím. No. Tak počkaj. Zavrieť. Ešte vyššie. No. Ne, sem ne. Cez schodbu, ne? Skrč sa. Tyhle, tá burka, už ma to štve, ale fakt nehorázne. Prosím. Ticho. Tak. Safe. Čítik. Tak, ukáž, co umíš, Salvatore. Vole. Dokumenty. Mám dokumenty. Čo? No dobre, mám baseballku. Ty vole, tak počkaj, ale... Zavri tie dvere. On za... No dobre. Ale počkaj. Ja aj tak nechcem ísť tade tu. Otevžiť. Ja idem tade to. Ale teraz skáde. Mne sa zdá, že tade to. Uhni. Ježiš. Tyk... Jo, nikto to nepočul, super. Ne, oni to počuli. Padáme. Oni ho zastrelili. Prosím. Aspoň raz. Niečo nech nepofejlím. Ja ich idem vystrieľať proste, ja na vás kašlem. Vole. Skrý sa, bože. Mudrc. A ty strieľaj, bože. Dámy a páni, ja na to kašlem. Proste ja nemám nervy na to, aby som z tohoto myslel, proste už žalné, proste nahrávame 53 minút, proste ale mňa to nezaujíma, proste. Nemám proste na to nervy, nebudem rageovať zbytočne. Ja sa s vami lúčim, proste ďalší part bude taká núdzovka, že proste oné, že na začiatku dám nejaký timelapse, ako som to auto myslel prešiel. A potom budeme pokračovať normálne už v hre. Dnes už na to nemám náladičku, dnes už proste sa mi to nechce, proste oné. Vstupoval som sem s dobrou náladičkou a teraz proste odchádzam proste úplne nahnevaný. Takže dúfam, že sa vám aspoň toto video páčilo. A kanál nezabudnite sa nechať like, prípadne odber a zatiaľ čus, langust!